Štátom podporované nájomné bývanie je projekt, ktorý zamestnávateľia vítajú. My v asociácii sme celý projekt dôkladne sledovali už za prípravy minulej vlády. Zúčastňovali sme sa celého procesu legislatívy, k tomu samozrejme vznikajúci nový stavebný zákon a podobné nástroje sú veľmi potrebné. A nájomné bývanie sú dobrou správou, takto podporované nájomné bývanie je dobrou správou pre zamestnancov, ktorých môže zamestnávateľ motivovať pre prijatie do pracovného pomeru, čo je veľmi výhodné. Takto sa zlepšuje pozícia zamestnávateľov na trhu práce. Bude ešte pred nami veľká robota, pretože máme zamestnávateľov, ktorí majú celoslovenskú pôsobnosť, kde splniť podmienky motivácie bývania bude zložitejšie. No ale verím tomu, že keď začíname tohto roku už so spustením predaja prvých bytov, takže sa to v nejakých najbližších rokoch podarí naplniť.